То, что як залетел. Pravý chlap by to kúpil. Už by si mal aj dívať sa. Full monopol. Zlé rozhodnutia. Nemal. Na to, že ten zelený nie je môj. Nie, nie. Aj, ale zvieš, že si ma ešte aj dobehol. Jaký zelený je tvoj? Však tam sú dve rovnaké farby. Dungeon aj Dwarf Cave. Trošku nie. Tufu? Čo sú to bookfesty, že ja tam vidím rovnaké farby? Ale to nie sú rovnaké farby, ty si... To som zoslal rovnaké farby. Ty si ju len farbu slepý. Aj sú. Nie som farbu slepý, kurva. Píčovina, Peter. Počkaj, Peter mal dungeon? No tyfle to prečo? Vrteš vrta lajka? Malus. Riadny bug. Happy George. Nice. Pomeh tri farbičky. Dobre, za to, že predávaš najlepší pozemok normálne. Daj tam Petrik zase v lajku, nech je Jakub z toho hovoriť. No to je fakt, že tá vlajka, ako jebe vám. Prečo ma pýtaš, že tú vlajku, to nedáva zmysel? Vadí mne. Hráme spolu. Kurva. No veď. Prečo ty nemáš na toto? To je nepríjemná vec. To je veľmi nepríjemná vec pri takých pozemkoch, no. No da, Krista. Predaj toho Harpy Georgia. No, tak ty si... Pec. To je haus. A teraz, keď mi to nahliadne, tak je to zelená vlajka. Ale keď to zruším, tak to je žltá. Poď, Jakub. No nič, idem, neboj sa. Neboj. Had jeden. Fuj. Ako za sebou môžeš žiť? Ja úplne v pohode. Nie, prečo na toho malého? Dobre, nech mi predáva. Secret platy. Ale Peter nemôže mať toľko peňazí, to není dobré. No, hneď lepšie. No dobre. Ale to, že ty máš normálne najlepšie pozemky v hre, to je v pohode. Vždy najlepšie pozemky v hre, ale pačo, tam najlepšie pozemky v hre. Pekne, si keď spadne tam. No, čas odkúpiť si klipat. Prečo mi tak málo platí WTF? Je to len 1,2 milióna, Ježiši Kriste. To je ešte dlhá cesta k víťazstvu. Ach, jaj. No. Fuj, to je veľmi fuj, podstatné. Ako za sebou žiješ? Ja úplne ani si nevieš predstaviť, ako dobre. To je kokot. Keby to ale ešte, že to je tupec. Pekné. Akurát. Úplne akurát. Píče skurvené. Jak som na tom finančne? Dobre som na tom No dobre. finančne. Krása. No poje Ferislaval. Chlapci, ako na to čo je. Ja som normálne spodnú linku budujem, aby normálne sa tam nastala blesku, vidíte? Tak ty si dobrý debil, jak Ferislal. To si mal ísť takou cestou otoču, to je dve izdy, ako. Ale v pohode, však ty prehráš, nie? Úplne No dobre, som to dal. Úplne není problém z mojej strany. Ale to fakt. Ajaj, na toto som čakal celý čas. Škoda, že normálne tam nič neplatíš do kopy. Nebaví ma tá hra. Ježiš, to nejaký debilik zachránil. To vážne sa tu takto trafil jak kokot? Tam nezrovna nemusel? O nie. Tam je niečo nepríjemné. O nie. Ty ako vidíš, to videl. Hotel náhodom na Elven Forest, to však. Samozrejme. To si ja tam nečakal, že správne niečo ide. Mal mám peniazy ako si, to by chcel čosi viac. Nie. Nie. Teda nemáš. Mám. Naše trené. Nice! Perfekt. Píče. No kurva. Likvidačka.
Jakub. To si ja sa nemám neponáhľať od auto, ja tu porelaxujem. A teraz ja kúpime. Nie. Nie. Nie, ja už nechcem hádzať. Nie. Výborne, Peter, výborne, výborne, výborne. Si není slan, pretože ten nepotrebuješ. Ešte máš pozemok. Ešte bez Magic Streamu to vydržíš. Ty si dal vodu preč! Boh, ty si tupec, Peter, kurva. No a teraz to padlo o polku. Ja viem. A vidíš. Zlá voľba, Peter, z tvojej strany. Hej, hej, hej. Ty... Vidie mi to? To by mohlo byť, že? Vidieť. Začo ten Magic Stream má takú... Aha, nič. Aha, takže tu sa deje takéto. Jaká pekná trojka, divaj sa. Kde si na to vzal? Našetril som, nie? A do mňa. A od bota. Ďakujem, Peter, že si mi trošku pomohol ešte. Ešte sa, ešte sa. Ja som tu. To je hotel, to není hotel, náš? To chcem. Aj. Moje dediny. Asi sa zase udeje niečo veľmi nepríjemné. Chodí do piče. Ale bolo to fajn, kým to tam chvíľu by bolo. Ja sa neoplatí, aby Jakub neplatil. No to je pravda, ja by som to tam tiež nedal. A vlastne nie, to sa neplatí. Čo si spravil? Kde si spravil? No ty si už len kokot, Peter. Bodaj by si tam vstúpil teraz. No, aj to je dobre. Však na to nemáš. Že by nepríjemnosť? To je v pičus. Má na to. A to vieš prečo na to má, lebo ja som to vlastne znížil, vieš? Ja mám vzduch, ale dávaj. Vieš, ako ja som to znížil vtedy o jedno minule. Pamätáš si to? Vieš? Obyčajné svine. Pome just. To musím ja chytiť. Fúha. To páči. Čo chudakový žikový blafakový, čo má malo peniaze. Ale vy svine dve, musíte. Nice back in game. To je laké, on to keď už druhýkrát na túto hru. Túto kartičku. Vy dva ja ste lakeri, to ako... Tam je len 4,4 milióna. Však to je dosť. To je viac než dosť. A zase ešte dve jednotky a bude to pohodičke. Mhm. A? Hrače ty ako on. Ha? Peter, daj to mne, ja to vyhrám. Daj to mne, nedávaj mu táto monopo. Daj to mne, Peter, ja to vyhrám. Zbytočne. Nie, zle. Ja aj dungeon, ty máš ešte tamto. A teraz je tá lajka úplne taká istá. Steel Island. No môže. Na tom ver, že môže. Kar. Jakub, ale teraz povedz, že tam mám zrazu zelenú vlajku. Nie, furt je to taká istá ako bola. Neoblížil som. A, ty kokso, to som reálne obišiel. Nie, na to, Peter, zomri už. Teraz pôjdem do dungeonu. A nie, do trapy. A kde dáme trapu? Vieš čo, nedáme ju nikde. Mohol som ju dať na veľmi zlé miesta. No. A daj to inde. Daj nie, to inde. Nedám to inde. Počkaj, ja to nemôžem dať na to isté. Alebo to už je na desiatke, že? Dobre, tak. Ufral, ušetríme. Ja teraz potrebujem hodiť jednu vec. Palasko. Aha. Uh-huh. Ale to nehodím. A ako pojď do kapitálu? Pičovi. No nevravím. Ale ja nemá na ne. Kúpiť. Chýba mu. Ty vole, to tá voda mi to tak... Hej, no to tá voda. Jako mal si šancu kúpiť holobils, ale už nemá. Vieba to pes. Ako vieš? Videl som ho. Máte psa? Boli také časy, hej? Už nemáte? Ja nie, to si hovoril, čo si prešlo, nie? Nie, či on len starší? Však on zomrel tak, ty kokot. Ten už dávno pošiel. Roky. To bol strašné, áno.
Ale jeho aj prešlo, nie? Kamion či čo? Hej, prešlo ho autobus aj auto ho prešlo. No fúr, sa tam čo si chcem ďal. No, riadný pes, no. Mhm. Odkúpil to? Prečo si to neodkúpil? Ach, Peter, Peter. Dobre, paráda. Hej, vstúpame. Ó, toto tu není vôbec zlé. Prečo on má všetky do dekanty? Vzduch! Veď ty tupec! To sa nedalo, Peter. Isto? Isto. Nádhera. Ja neviem. Proste chápeš, ja si na vzduchu miniem toto. Teda na zemi. Proste, to je taký šťastko tento človek. Ale kdeže, však to sú roky skúsenosti. Hej, ženová aj všetky katičky máš just. No okay, vidíš, Verislav. No to je fakt bolesť. Ja som to hneď vedel, keď som to miesto kúpil, že to bude proste výhra. No a podrží. V každom čase. No a teba podrží to, že držíš ten youth food. Pekne. Parátička. Jakú? No. Ale nič. Ja nič. To som pouvoľňoval trošku. Joj, moje štvrtíčko. Vieš čo rob? Predaj úplne všetko, čo máš a odkúp len Palace Square. Lebo keď predáš úplne všetko a budeš ma na to, vlastne nebudeš asi ma na to, však? Tak nič. Ale musel by si mať 2 milióny, takže asi ťažko. Aj keď neviem. Harpium, Stonehenge. Nestačí tam tá ulička, nie? Hej. Čiže... Všetko? No. Ale neviem, či bude stačiť. To mu vyjde. To mi vyjde jak nič. Píčus šťastný. On? To by ma nenapadlo. On bol šťastný, hej? No tomu ver. Jako by sa ťa sami. Ty vole, to bude jadne easy win. Aj. Ťažko sa hrať boli takýto šťastný ľuďom, no čo? Roky skúsenosti, skillu a divaj sa.